Tak sme si povedali, že vám ukážeme, aké je to byť súčasťou call centra v 365-ke. A tu je naša Viktória, ktorá to s našimi klientkami a klientami vie. Celý deň im načúva a pomáha a to jej fakt ide. Navrhne im všetko tak, aby mohli na peniaze myslieť menej. A keď je čas na rýchly meeting, nájdete ju v našej chill zóne. S kolegami sem chodí rada aj mimo meetingov. Pomáha klientom s vecami od tých najbežnejších po zložitejšie. Chceš byť aj ty súčasťou banky, v ktorej je radosť pomáhať? Poď k nám a rovnako v nej bude aj radosť pracovať. 365 Banka.